Z lásky a radosti prinášame cestovateľskú sériu Mama, tata, my! Dnes sa vyberieme na západ. Cestou sme videli hrad Šášov, hrad Revište, zišli sme z diaľnice a vošli sme do mesta, nad ktorým sa týčí vrch Zobor. Ahojte, tak my sme šťastlivo pricestovali do Nitry a dnes by sme chceli navštíviť Nitriansky hrad a ešte by sme chceli navštíviť aj jeden veľmi nenápadný, ale krásny kostolík, ktorý sa nachádza v blízkosti Nitry. A keď tam zvýši čas, tak možno nejaké to detské ihrisko. Dominantou hradného areálu je katedrála svätého Emeráma, biskupský palác a mohutné opevnenie s vystupujúcimi bastiónmi. Hradný vrch bol svedkom najstarších slovanských dejín, keď sa tu koncom 8. storočia začalo formovať Nitrianske kniežatstvo. Dnes sídli na hrade biskupský úrad. Po krátkom odpočinku sme pokračovali v putovaní. Vybrali sme sa do neďalekej obce Dražovce. Na skalnatom kopci nad obcou sa vypína kostol svätého Michala Archaniela. Spája sa s legendou, ktorá hovorí, že v jeden deň, keď kostolník upratoval kostol, osvetlila ho veľká žiara. Keď sa pozrel na miesto oltára, uvidel tam pannu Máriu držiacu dieťatko. Kostolík bol vyobrazený aj na slovenskej 150 korunovej bankovke. A keďže sa sľuby majú plniť, na záver turistiky detské ihrisko ležiace v mestskom parku na Sihoti. To okrem množstva preliezok ponúka aj malú zoo. Vidieť tu môžeme hospodárske zvieratá, muflóny, ba dokonca aj srnky. Z miesta, kde stojí kostolík svätého Michala Archaniela, vyžaruje neskutočný pokoj a krásna atmosféra. Dnešný výlet sme si naplno užili, ako veľký, tak aj malých.